Takže zdar, vítáme u nového Farlu, kde společně s Andrejem. Čaute, čaute. Zase jsem na Slovensku. Samozřejmě zastávka v Malackách nesmí chybět. Presne tak. Připisování. Andi, co tady máme hezky za svou pravičku? No, máme tu 7R 332 generácie a ťaháme Krone Big Pack 4x4. To je vlastne 130-nová komora. Vy tie lisy máte víc, ne? Máme dva rovnaké. Aha. A jeden máme vlastne, ešte tretí máme ten istý, ale s označením 12 na 130, to je úplne novinka. Prvý, čo bol prvý typ, tak ten máme. A pekne robíme všetci tre rovnaké balíky. A je sebou aj vozík, takže, áno. Takže hezky dávaš. Jak to dáváte? Dáváte 3 za sebe, nebo jak to máte nastavené? Jak ti vyjde, v jednom rade, aby ich mal. Buď keď idem a viem, že je hrubý riadok, tak sa snažím mu tam dať 2 balíky, niekedy 3, niekedy 1, aby keď idem späť, som vedel, že mi to tam vyjde. Ale teraz mi to asi rovno nevyjde, no. To tak býva. Aspoň že trošku projede s tým manipulátorom, s tým číslom. A to možno, to tam možno ešte dojde. Ono jak pípne, ešte to chvíľu drží na vozíku. A nebude to tak ďaleko mať. To je rovnou 3 agronové tady. Došli ťa skontrolovať. No, však, kolegovat. Jinak to máš samozřejmě řízené přes Isobus. Áno, komplet Isobus, iba na okruh máme nožičku hydraulickú a zberač. Zberač na všetko cez Isobus, nápravu, komplet všetko. Takže nastavení přítlaku všeho možného tamhle. Přes ten, máš to jak na displeji traktoru, tak aj... Áno, viem si to prepnúť napríklad vozík hore, list dole, alebo rozdelíme túto obrazovku na polovičku, ale kolega, čo ma zaučal, mal to takto a vyhovuje nám to všetkým. Pekne si ovládaš vozík pekne máš hned po ruke a pekne tady na list pozeráš. Takže všechno si přepínaš tady dole na tom hlavním listu, na tom hlavním displeji dole. Áno. Nahoře máš takový ten... Tu mám svoj prehľad, tady keď chceme, alebo máš navigáciu. A to potrebuješ hlavne toto. Teraz to máme vozík v automate. Funguje to, keď sú pekne také hranaté balíky, ale záleží hlavne aj od slámy. Záleží sa na... Aj na hmote, no, že presne. Ojojoj. Sú v rade, sú všude isté. No, pomalinky. Už tomu nezabrání, když je mokro, tak... Tak no, však pomalinky sa človek zatočí. No a v jaký fázi sú u vás žnie momentálne? Asi približne v polovičke. Približne v polovičke, nemôžem ti to úplne potvrdiť, lebo nejsom pri žatve úplne, no. Robím takzvané poskyzňové té... Druhú časť žatvy, tam som. Sláma, toto všetko okolo slámy. Ale kombajnov je u vás veľa? 11 si myslím, nechcem trepnúť, ale 11. 2 naše, 1 službár tuto z okolia, 4 od pána Sedláčka a 4 od Novotného. Ježiš, ja som mu to vysypal tu. Ne, spravíme tu v strede, lebo teraz by to zle vychádzalo. Však nevadí. No a kolik, když máš jakoby třeba, když máš dobré podmínky, ideální podmínky, kolik jsi třeba schopen za ten den udělat ty balíky, když máš ideální pole podmínky? Ideálne pole podmienky a keď ideme okolo tej od tej 10. pol 11. záleží aj od rose a týchto iných okolností, do 400 balíkov. 350 do 400, tak. Vlastne ten rozmier tých balíkov je, to sme sa bavili... 120 výška, 130 šírka, ne, 130 výška, šírka 120 a dĺžku robíme 2 metre kvôli novým vlekom, aby sa im tam pekne stali balíky. A aby to presne vychádzalo, lebo jak vyjde z komore, on sa trošku natiahne. On má v realite 2 metre 20. Minulý rok sme robili na 2,15, ale v reále mal 2,40 skoro. Vy tu slámu asi používáte do živočíšní výroby, prostě na 100%. Áno, áno. Plavec, když na středisku. Presne. Toto je jačmena na krmenie. To máme. A za chvíľku asi to je posledný deň, pár hektárov, čo dorábame a už chalani kosia s kombajnami pšeničnú.
a od pondelka sa bude vlastne lisovať pšeničná. Ako je třeba za ten rok, kolik si schopen udělat jakoby balík, nebo za tu sezónu? Na jeden list to vychádza asi 5-6 tisíc ročne. To už je pekná řádka, pak tu svozit. Robia aj viac chalani, ale na naše títo pomery to stačí. Teraz listujeme dvaja, ale už dojde aj ten tretí list. A hlavne do pšenice, lebo to tam je. Takto sme pekne skýjali, aj to dozrievala tá sláma jedno s druhým a bolo to tak akurát to dobre vychádzalo. Ale co jsem koukal, tak vlastně i odvoz jakoby hezky stíhá, jakoby za váma to rovnou jakoby nakládá, odvážet. Že to jakoby na sebe jak hezky navazuje, když se rysuje. Takže to je fajn, no. Je to takhle hezky velký vleky na to, takže ano. ideál, si myslím. A jinak spokojný s tímto? Áno, už si človek zvyka. Tak na lepší si vždycky člověk zvykne, že? Sú tu aj plusy, aj minusy také menšie, ale Tak to je všude, ne? Vždycky najdeš něco, co se musí vyladit nebo to. A vy jste měli od začátku vždycky kronelisy, nebo tady měli dřív? áno, bol tu na 70-ky lis a potom ten na to tie 130-ky. Aha. To byli dva. My sme volali ten prvý tik-taky. To boli 70-ky balíky, to ti dával vlastne 4 na seba a žilu prepneme do manuálu. Tak. To přehodí jak No, věřinu. tak to ich má pekne, dá sa povedať v jednom rade. No. Niekedy sa podarí, že ti spadne, že si nevšimneš alebo nezareaguje vozík, ale to není až taký problém. Snažíme sa to čo najviac tak rovno mu ukladať pekne, aby on v jednej rade a bom. Však je to vidieť, že pomalinky sú za nami, ale je to dobré náhodu, príde nejaké zlé počasie alebo pršaní, naloží poslednú fúru a hned ide do seníka, takže. Má to všechno ukrytý v hale, nebo máte jakoby Máme seníky, ale niečo stahujeme aj na voľno a potom sa to zakrýva, no. No a jak by si zhodnotil třeba jakoby ten průběh sezóny do teďka, že tak ne, že začal si... No od jara, od toho februára som už bol tak v poli, dá sa povedať, tak to sme vlastne siali jariny, dosievali sme ešte dosť jarné jačmene, pšenice, čo sa dalo, čo nás pustilo do polí vtedy a išlo to dosť dobre. Potom zase boli také mokrejšie obdobie a potom vlastne sme aj s kolegom siali cukrovú repu s novým tempom Baderstadt. Na smeny, no potom aj Cirox sa sial na smeny, pohánka, soja a tak rôzne, no, títo plodiny. Zase i tohle pole si zase vlastne si říkal. No, potom si môžem nadávať, že jak som to vlastne zasial, ale toto je dosť dobre, až moc dobre by som povedal. Není to hrbaté, tak to je fajn. Hlavní. Ty si nějak hraješ s tlakama pneumatika, když no, práce, nebo... Áno. Dbáme na to utužovanie, keď aj vlastne sejem, tak prehadzujeme pneumatiky. Aha. Dopredu 750 a dozadu 900 a máme ich nafúkané okolo 1.1.2, aby to utuženie tej pôdy a je to poznať na tej sejačke, že pekne hned rozrobia tie radličky tu pod tých kolách, ako po stope toho traktora, že není taký problém, no. To pak aj hezky vschádzí. Áno. Presne. To je dobré, no, si s tím hrát. Když člověk má jakoby zájem o toho, trošku jakoby tu půdu šetřit, tak... Aj teraz, najprv sme mali trošku viac nafúkané kolesa, aha, ale po ceste človek s tým nejde rýchlo, no normálne s tým ide a teraz... No rýchle 40, ale niekde sa ani nedá, lebo tu nám akorát robia komplet cesty, frezujú. Tak sú tí krajnice také úplne vyfrezované, že aj spevňujú ložisko komplet. No a teraz v poli je to paráda, no. Se nadnášíš. Tak je to lepšie aj pre tú pôdu, aj obsluhu a potom aj ten list tak neskacká, keď... No a jak daleko třeba má, jak jezdíte třeba daleko jako pro střediska? Že máte si jakoby víc středisek, ale máte jakoby pole... Polia máme... Nemusíš přesně samozřejmě, ale odhadem
okolo 25 km, také ty prejazdy, približne, no, ako kedy. Ale tak máme tí strediska, teraz máme to kilometr od strediska, takže teraz tam prídeme, na farmu komplet vyfúkame traktor, lis a nachystáme ho do pšenic, takže to není problém. Veľký kompresor. No a jaký byly tvoje začátky na lisu, když jsi s tím začínal? No, to je zaujímavá otázka. To je zaujímavá otázka. Poviem ti pravdu, nespal som, keď som sa zaučal. Taký, ne že strach, ale strašný rešpekt pred tým lisom, lebo... Áno, teraz si človek povie, že však len lisuješ, no je tam toho strašne veľa. No vlastne hlavne kolem tý údržby nebo pak vázání, nebo ešte... No špagaty som sa učil, poviem ti na rovinu. Normálne... Koľko? Ani aj týždeň? Niekto povie, však urobíš súk. Ja že áno, no ale je to také iné. Ja som urobil súk, došiel kolega, ja že už to mám hotové, ne? Potiahol, kúkam to, jak si spravil, no lebo tam musíš tak opačne urobiť ten uzlík a normálne sa to rozviazalo. Tak som sa to učil, ale človek sa to naučí. Keď chceš a máš chuť, sa to naučíš. Ale za to som rád kolegovi, že mi to tak parádne vysvetlil a super, no. To je hlavní kolegy, ktorí ti ukážu, pomôžu. Presne, za to som rád. Človek, keď neví, opýta sa, nebude robiť múdreho, to veľakrát teraz tiež chodím aj za Tomášom, aj za kolegom, čo ma vlastne mi to zaučal a bez problémov. Radšej sa opýtam, nebudem robiť machra, že áno, viem to a potom sa ťa opýta takú otázku, alebo tak ti položí, že ty nevieš odpovedať, lebo nevíš. A takto to spravíš a je vybavená vec. Jsi dělal co? Jsi v odvoz, ne? V odvoze som bol. V odvoze, áno. S Wiltonom a potom aj s Pottingerom. To jste vlastně měli ty nový jakoby návěsy, ne? Áno. A jaký z toho máš jakoby pocit? Z toho, když zkoušel už různý návěsy, tak... Má to stabilitu. Stabilitu to má. Aj to drží na ceste. Slušná vlečka. Na to, že Wilton polský, tak musím povedať, že slušná vlečka. To se bude možná bytelný nám docela, ne? Všetko má svoje muchy, ale dobrá vlečka. To je hlavní, pokud tu... My máme roviny, musíš povedať aj tak, že máme roviny a na tie roviny je to fajn. Ako sú niektoré také role, ale to nemôžeme s Moravou porovnať. Pozri sa, 1, 2, 3. Ale 10 rádku a... No tu je také menšia tá sláma. Samozřejmě, kdybyste chtěli podpořit nějakou merch nebo něčemu, můžete na farma.cz v kategorii Instagram, YouTube. Samozřejmě brzo budou dostání a i voňavky. Musím si dať novú. To však musím ti dovízt hlavně. Budou nové vůně, takže samozřejmě mají dovezu. Aj takéto? Aj ty, aj s naším ksichtom samozřejmě. Samozřejmě. Pokud bys ještě něco chtěl sdělit někomu, třeba kdo by chtěl jít do zemědělství, tak tam to musí človeka baviť. Musí to človeka baviť za prvé, za druhé... Obětuješ tomu hromadu času. Presne. Hlavně přes léto. Tak no. Nebo i když u vás vlastně pomalu celou sezónu, jak to máte hodně. Tak. Tak v těch velkých podnikách to je pomalu jako na celý rok. Presne. Ale pokud to někdo chce dělat, tak ať do toho jde jako ať nekouká. Keď to človeka baví, není čo riešiť, ale to musí človek žiť trošku s tým aj. Hlavne počasie neovplyvníš, keď neprší, musíš ísť cez víkend, cez sviatok. Musíš to spraviť. Potom zase cez týždeň máš tak voľno. Proste sme viazaní dosť na to počasie. Človek si pak nevybírá, jestli chce být doma nebo ne. Tak. Ale dokud jsi malý, jak je to do toho, Ale áno. Ja si nesťažujem, ja som spokojný, človeka to baví, odvádza robotu čo najlepšie vie. Spravia sa nejaké, dá sa povedať, kiksy, niečo sa pokazí, niečo pokazím ja, alebo niečo človek tak, že nechťaco, ne. Človek je neomylný, takže... No, ale to... A však se říká, kde nic nedělá, nic neskazí. Tak. No
dobré, já myslím, že by to pro tebe stačilo. Jak povieš? Jak povieš? Vypni to a jdeme domů. Na burger. No dáme, samozřejmě. To je typický. Ne, jak se tomu říká, to je vždycky... Tradícia. Tradícia. Ano, to je tradícia vždycky, že za Andrejem vždycky jdeme na burger. A vždycky říkáme, jestli dáme příště něco jiného a vždycky Furt to jisté. Takže my vám děkujeme, že jste se koukali na ten vlog, pokud se vám video líbilo. Dejte like, komentujte. Samozřejmě budeme rádi, že podpoříte like a sdílením čímkoliv. Andy, já ti děkuji. Za malinko, za malinko. A u našeho vlogu se mějte nazdar. Ahoj.